Takže prajem vám príjemný dobrý deň, priatelia. Mali by sme sa jasne a zreteľne počuť, takže chcem vás niektorých poprosiť o informáciu, tí, čo máte zapnuté mikrofóny. Veľmi dobre vás. Super, ďakujem veľmi pekne. Akurát nejaká kamerka padla nižšie. Dobre, takže prajem vám príjemný dobrý deň. No, veľmi milo ma prekvapila dnešná účasť, takže poďme teda na to. Poďme na Microsoft Project. Takže prvá vec, vy čo ma nepoznáte, ja sa volám Peter Lojdl, som hlavným lektorom spoločnosti e-Academy a Project školím od roku 2001. Súčasne som projektovým manažerom. A mal som kopec maličkých projektov a jeden taký veľký bol veľký multiprojekt, kde na našej strane boli 2 projektové týmy a podprojekt a na druhej strane bolo napríklad 5 projektových tímov. Aby to nebolo jednoduché, tak to bolo ešte financované z eurofondov. Takže pekný záhul. Takže čo nás dnes čaká? Alebo teda ešte stručne o firme, školíme len 5 softverov. Project, Excel, hlavne Excel teda, PowerPoint, Word a Outlook. A vždy chodíme po firmách. V dnešnej dobe robíme už aj online školenia. A máme za sebou niekoľko školení, do 10 ich je, bez úprimne, a väčšinou skupinových. Nerátam tie pár konzultácie na diaľku, ale skupinové školenie. Dobre, takže referencie sú celkom pekné. Videl som tu aj našich absolventov. Dobrý deň, pán Igor, do Čiech. Takže videl som aj ďalších, takže toto ma teší. Poďme teda na Microsoft Project. Máme 30 minút, ako to dnes bude fungovať. A ja vám ukážem najčastejšie chyby, ktoré robia ľudia pri plánovaní projektu v Microsoft Projecte. To znamená, nepôjdeme úplne do detailov cez všetky veci, pretože máme len 30 minút, ale ukážem vám tie najväčšie problémy, ktoré nastávajú a ktoré sa potom tým ľuďom niekedy vracajú a väčšinou sa im vracajú vzlom a potom na poslednú chvíľu dobiehajú veci. A to len preto, že pri plánovaní projektu zabudli na nejaké základné princípy, ktoré sú. Takže, čo sme vám slúbili? Slúbili sme vám, ako začať plánovať projekt. Takže cez toto si prejdeme. Ako priradiť kalendár k projektu. Vy všetci ste mali možnosť si stiahnuť kalendár so štátnymi sviatkami k programu Microsoft Project. Všetky sme vám poslali linky, aby ste si mohli tento kalendár stiahnuť. A ja dnes tento kalendár priradím do tzv. Globálnej šablóny, aby som tento kalendár so štátnymi sviatkami mal k dispozícii pre všetky moje projekty dnešné aj budúce. Takže toto nás vlastne čaká dnes. Zadefinujeme si začiatok projektu a budeme hľadať cieľ projektu. Ja mám pripravený nejaký súbor, kde vám ukážem všetky tieto chybičky. No a ukážem vám spôsoby vytvárania postupnosti medzi úlohami, respektíve pracovnými balíkmi, tzv. Väzby. Mám nainštalovanú verziu Microsoft Project 2019, to znamená najnovšiu, a ukážem vám, je tam jedna krásna fintička na tvorbu väzieb, ktorá v tých starých softvéroch nebola a mne to aspoň dosť uľahčuje projekt, hlavne vtedy, keď mám väčší súbor, keď mám tých úloh 80 a viac, keď sa mi to proste nevojde na tú obrazovku a potrebujem sa v tom orientovať. Potom si ukážem vlastne pravidlá pre vytváranie väzieb. No a nesmieme zabudnúť na žiadnu väzbu. Tam bude jedna chybička, ktorá nás bude čakať. No a milníky a kritická cesta. Tej sa tiež povenujeme, lebo kritická cesta má škardý názov. Ale je to veľmi, veľmi užitočná funkcia, ktorá je v projekte a ktorá nám dokáže výrazne pomôcť, dokáže nás strážiť. Takže poďme na to. Kedy vezmem do ruky projekt? Kedy vezmem software do ruky? Vezmem projekt do ruky vtedy, keď spúšťam projekt. To znamená v tejto fáze tu. Spúšťanie projektu. Vtedy, keď mám dohodnuté so zákazníkom, ako má projekt vyzerať, alebo keď začínam plánovať ten projekt, spúšťam ho a potrebujem už do ňoho vložiť Gantov diagram, časové plány a postupnosti, vtedy štartujem projekt. Pri interných projektoch, kde tie veci sú trošku inak nastavené, tak nemusím to robiť v tejto fáze, vtedy sa to robí v tejto plánovanie projektu. Je to čisto na mne, ale ja vám odporúčam už v tejto prvej fáze. Tento obrázok som si požičal z knižky Projektové myslenie, ktorá je anglicko-slovenská publikácia a ktorú často my používame aj pri školeniach, pretože dáva nástroju takú logiku. To znamená, software Microsoft Project je len nástroj na to, aby sme mohli pracovať so softvérom, ale tie jemné zručnosti
alebo tie nástroje, ktoré nie sú softverové, sú všetky popísané v tej knižke Projektové myslenie. Priznám sa, ja tú knižku používam aj v rámci našej organizačnej štruktúry. Napríklad je tam mapa komunikácie alebo mapa zodpovednosti. Takže vždy, keď nastupuje nový zamestnanec k nám do firmy, tak dostáva taký manuál, pracovné postupy a mapu komunikácie. To znamená, komu, kedy, čo posiela, komu, kedy, čo hlási, akou formou napríklad. A všetky tieto myšlienky mám vlastne z tejto knižky Projektové myslenie. Takisto mapu zodpovednosti. Kto je za čo zodpovedný. Dobre, takže máme úvodných 6 minút. Poďme sa pustiť začíname plánovať projekt. Máme tu už prvý snímok. My nepôjdeme cez tento PowerPoint len, ja vám budem ukazovať živé modely, ale tu je naznačený prvý veľmi, veľmi dôležitý bod. Jediný termín v projekte, ktorý sa používa, je, myslím, časový termín, sa zadáva cez tieto informácie o projekte. Ja sa teraz prepnem do projektu a ukážem vám to v praxi. Takže poďme na to. Ja som vám teraz nazdielal projekt, momentiček tento, projekt 1, máme ho tu, vy ho pekne vidíte. Nie je teraz dôležité presne, aké písmenká sú tam, čo vidíte, ale ten plán, ktorý je. Vo vrchnej časti projektu, to znamená v tejto vrchnej, mám nejaký Gantov diagram už hotový a v ňom sa teraz budeme hrať. No a ja len upozorním na jednu vec, že tento projekt, ktorý tu dnes mám, sa mi začína dnes. To znamená, začína sa mi 11.6. s dnešným termínom. A všimnite si, že ten projekt má pekne definované väzby, sú nejaké urobené, samozrejme sú tam nejaké chybičky, vy čo ste u nás na školní už boli, už vidíte, že tie chyby sú tam. Ale prečo vám vravím o tom jednom jedinom termíne? Ten jediný termín je toto 11.6. 11.6. Toto je jediný termín v projekte, v tomto našom časovom pláne, ktorý mám daný. Všetky ostatné sa mi vypočítavajú. A toto je presne tá sila toho projektu, že ten projekt dokáže namiesto nás strážiť termíny. Keby som nemal projekt, mal by som to napríklad v Exceli, tak by som musel si každý termín, začiatok, koniec úlohy, by som si musel ručne prepočítavať. No a my ideme teraz zmeniť ten začiatok toho projektu. Takže nebudem určite meniť tento termín tu. Veľa ľudí urobí takú vec, že tento termín zmení 11.6. Toto je chybička, pretože tým pádom tú úlohu napíšete natvrdo do kalendára. Ja to teraz zle spravím, ťuknem sem a všimnite si, už mám tu také upozornenie, že táto úloha má obmedzenie typu nezačína skôr než pre dátum a je tam konkrétny dátum. A už to mám natvrdo v kalendári. Ak si zvyknem na takýto postup, tak mám vážny problém. Pretože keď tých úloh bude mať 400 a všetky budú napísané takýmto ručným spôsobom, že začína sa to vtedy a končí vtedy, tak nemôžem tým projektom jednoducho hýbať. Toto robia všetci samouci. Keď začnú plánovať s projektom, napíšu úlohu, trvanie a hneď tam dajú dátum. Toto je veľká chyba. Ja vám teraz ukážem, ako to urobiť jednoduchšie. Ja som dal krok späť. Ak si chcete napísať klávesová skratka Ctrl-Z, tá funguje vlastne všade aj v projekte. No a idem teraz posunúť ten projekt o nejaký čas. Posuniem ho zatiaľ o pár dní a potom si ukážeme, čo nám to spraví ešte aj s peniazmi, keď ho posuniem. Takže poďme na to. Projekt. A toto je to políčko. Informácie o projekte. Vyskočí nám takéto okno. Ja len ešte raz ho zakrúžkujem. Informácie o projekte. A v tomto okne si vyberiem, ako budem plánovať. Či budem plánovať z začiatku projektu alebo od konca projektu. Totižto ten software je program. On potrebuje mať nejaké algoritmy. To znamená, buď mám zadefinovaný začiatok projektu a hľadám, že kedy by sa to malo skončiť, alebo mám koncový dátum a hľadám, kedy by sa to malo začať. A to sa presne nastavuje v tomto políčku tu, plánovať od dátumu začiatku projektu a dátumu dokončenia. Ja to teraz len narýchlo ukážem. Od dátumu dokončenia, tak sa mi vymenia tie polia. Jedno pole je editovateľné a druhé je pole také, čo sa vypočítava. Takže ja dám od dátumu začiatku projektu. Dal som tu 11.6. a posuniem napríklad ten kalendár na zajtra, na 12. OK. Ako náhle dám teraz OK, tak sa mi celý ten harmonogram poposúva, všetky úlohy sa mi poposúvali. Takže takýmto jednoduchým spôsobom mením dátum začiatku projektu a dátum konca projektu. No a stala sa ešte jedna vec. A tá je príjemná od verzie 2013, že všetky zmeny, ktoré ja urobím, sa mi zvýraznia takou modrou.
To znamená, ja som tú úlohu posunul z 11. na 12. a všetky úlohy, ktoré sú v tom časovom pláne, sa mi prepočítali. Prepočítal sa mi začiatok aj koniec projektu. To znamená, nemusím ja už strážiť, že kedy sa má začať financovanie základy steny strecha, automaticky sa mi to poposúvalo ďalej. Toto je vlastne tá sila toho projektu, ktorá namiesto nás dokáže plánovať a sledovať ten projekt. Ale ja sa vrátim ešte k projektu k jednej veci. Keď si budeme definovať informácie o projekte, tak máme tu jednu krásnu možnosť a to je definovať si kalendár. Všetci, čo ste si stiahli ten kalendár z našej stránky, tak už tu máte ešte jeden kalendár a to je kalendár so štátnymi sviatkami. Projekt totiž to štandardne nemá ten kalendár so našimi štandardnými sviatkami. Má len kalendár štandardný a to je 5 dní v týždni plus 2 dní voľna. 7-dňový pracovný týždeň, 8 hodín denne. No ale my máme štátne sviatky a tým pádom skôr ako začnem zadefinovávať nejaké úlohy, mal by som si sem zaradiť ten môj kalendár. Takže ja ho idem sem zaradiť teraz a idem vám ukázať, ako to urobím. Ten súbor, čo ste si stiahli, alebo si stiahnete z webu, si jednoducho naštartujete. Ja ho mám tu uložený na ploche, takže naštartujem si projekt. Tak, mám otvorený teraz projekt s kalendárom a teraz spravím jednoduchú vec. Pôjdem na súbor a tu máte informácie. A v týchto informáciách máte možnosť organizovať globálnu šablónu. Ja tam klepnem, otvorí sa mi nové okno, ktoré sa volá organizátor. Vľavo máte tzv. Šablónu Global MPT, globálna šablóna, a vpravo máte projekt s kalendárom, to je ten, čo ste si vy pôvodne stiahli. A v ňom mám rôzne zobrazenia, zostavy, moduly a tak ďalej a sú tam aj kalendáre. Vidíte, štandardný kalendár SR je tu a tu je len štandardný. Tak jednoducho chytím a nakopírujem tento kalendár do tzv. Globálnej šablóny. Globálna šablóna to je tam, kde máte definované veľkosti, písma, zobrazenia. Takže každý nový projekt by sa mi zase už zobrazil s týmto štandardným kalendárom vrátane sviatkov. Ja to zavriem a poďme sa pozrieť, čo to spraví. Keď dám nový súbor, tak v novom súbore cez projekt, informácie o projekte, už by som tam mal aj ten kalendár štandardný mať. Hej, už je tam, už by som ho mohol vybrať. Problém je v starých súboroch. Ja som tu mal ten dom. Toto je ten môj dom, v ktorom som pracoval. Ale tu, ten kalendár... Niekto sa ozýva, chcem vás poprosiť, vypnite si mikrofón. Je príjemné počuť svoj hlas, ale keď je toho moc, je toho moc. Hej? Takže rovno mi do otvorených kalendárov dal sem štandardný kalendár SR, takže poviem, použij ho a dám OK a už mi bude rešpektovať. Ako mám ten kalendár teraz nastavený, len pre rýchlosť, môžem dať zmeniť pracovný čas. Ťuk. Štandardný kalendár a keď sa sem pozriete, tak každý deň sa tu pracuje od 8. do 17. Ale keď pôjdete na ďalšie mesiace, tak niektoré dni budú vyšrafikované. A to sú tzv. Výnimky. Tu máte všetky výnimky až do roku 2044, tie, ktoré sú pravidelné. To znamená 1. január, 6. január, sviatky práce a tak ďalej. To sú pravidelné termíny. A takisto máte aj nepravidelné, to je napríklad Veľká noc, to máte do roku 2025. To znamená, ešte 5 rokov tento kalendár môžete používať a pokiaľ sa nezmení žiadny štátny sviatok, tak môžete ho vlastne používať permanentne už. Ak sa potom stane, že nejaký nový štátny sviatok vznikne, tak zase zadefinujete si výnimku, poviete si, ktorý termín to má byť. Hej? A môžete nastaviť prípadne opakovanie, že sa to bude ročne opakovať, tento sviatok. Toto sa potom učíme už na klasickom školení, ktoré máme. Takže ja dnes nebudem toho 6. nastavať žiadny štátny sviatok, len pre ukážku, ako to funguje. Bežný kalendár, štandardný, keď si dám len pre ukážku, chcete uložiť? Nie, nechcem uložiť do strecha, tak tam nemá žiadne štátne sviatky. Hej? Žiadne. Len 5 dní v týždni. Dobre, takže toto musíte spraviť skôr, ako začnete búšiť úlohy. Takže prvá vec, informácie o projekte zadefinovať, kedy sa projekt začína a zadefinovať si kalendár k nemu. No a ešte vám odporúčam jednu vec spraviť, a to takú, že ten kalendár si priradíte si k časovej osi. Takže ja mám napríklad teraz zobrazené tu
zobrazenie také, že vidím sviatky, vidím víkendy, ale napríklad nemám tu sviatky, takže môžem si napríklad zobraziť pravým tlačidlom myšky mierka, časová mierka a tu si ešte vyberem mimo pracovný čas. Takže vyberiem si, že tu bude štandardný kalendár. Hej. OK, ak už aj tu vidíte, že tu mám zrazu taký široký víkend. Je to preto, že ten 8. maj tu vyšiel na piatok. Hej, 2020. OK, a už tu mám ten široký víkend. Má to vplyv samozrejme na plnenie úloh, pretože ak vám tá úloha vyjde, že sa má plniť v pracovnom čase, tak sa nemôže plniť cez sviatok. A má to ešte iný význam, ako túto mierku použiť. Minule sme školili softvérovú spoločnosť, ktorá má v podstate globálnu pôsobnosť a oni si potrebovali zobraziť kalendáre iných ľudí. Každý človek môže mať iný kalendár, a zvlášť ak robí v inom časovom pásme a má iné sviatky. Klasický 8. máj nemecké firmy neoslavujú. Hej. Takže my ich oslavujeme, alebo nepracujeme vtedy 8. mája a tým pádom my sme mali nepracovný deň a Nemci mali pracovný. Takže toto sa všetko dá nastaviť. To sa učíme potom tiež na školení. Dobre, no a s tým posunom tej úlohy a s tým dátumom, ktorý sme tu nastavovali, ešte raz, informácie o projekte, počiatočný dátum, má ešte vplyv ten počiatočný dátum na jednu vec. A to takú, že ja si zobrazím náklady na tento projekt. Poďme na to, informácie o projekte a tu máte štatistika. A v tej štatistike mi teraz vychádza, že tento projekt ma stojí 800 €. Súvisí to s tým, že ja tu mám niekde pracovný zdroj, ktorý sa volá strechár, vymyslený, ktorý pracuje 5 dní a má nejakú svoju štandardnú sadzbu, potom si ukážeme akú. A toto sa veľmi často stane, že vy máte naplánovaný projekt a potom príde vedenie a posunie vám projekt o pol roka. Lenže o pol roka sa zdvihnú výplaty od 1.1. a vám narastie náklad na projekt. Takže ak chcete si to ustrážiť, tak si potom musíte zdvihnúť aj náklady v tom zozname zdrojov. Ja vám to teraz ukážem, ako to posuniem o mesiac. Ja tam mám ten prelom v auguste, takže ja informácie o projekte a posuniem celý ten projekt. Napríklad o pár dní ďalej. OK. A teraz, keď sa pozriem na štatistiku, tak už náklad nie je 800 €, ale 8000 €. Hej. Je to preto, že ja som si zoznam zdrojov je zobrazený tu dole, také tlačidielko, takže keď tam klepnem, zoznam zdrojov, mám tu strechára a strechár má definované náklady 20 € za hodinu a od 1.8. 200 €. Pozor na tých 20 €, takto tých 200 € je extrém, samozrejme, aby sme si videli ten rozdiel, ale 20 € na hodinu, tu robia ľudia ďalšiu chybu, nedávajú reálne náklady, ktoré sú. Väčšina firiem má definovanú nákladovú hodinu toho človeka. Nákladovú hodinu. To znamená, v tej sú mzdy, odmeny, réžia, vzdelávanie, proste všetky náklady, ktoré sú 20, 25, 30 €. Samozrejme sú výrazne viac, ako ten človek dostane v čistej mzde, ale tam sa vlastne rozpúšťa všetky náklady, aj odpisy majetkov často. A tieto náklady oni by mali dať do nákladov projektu. To znamená nie to, čo človek má na výplatnej páske, ale tie skutočné režijné náklady. Takže možno týchto 20 je málo, možno teraz je 35-40 na projektového manažera. Hej, takže tu si treba dať pozor. A treba si dať pozor, keď ten projekt posuniem, tak sa mi zdvihnú náklady na ten projekt. V tomto zobrazení, sa vrátim späť do Gantovho diagramu, mám len jeden zdroj, takže tu je to veľmi jednoduché. Ale ak si vložím stĺpec, napríklad náklady, tak tu je 8000, to je tých 8000, čo som vám spomínal. A keď napríklad ten projekt by sa posunul o mesiac 5, dneska máme 11. na pôvodný termín, OK, tak sa to automaticky zmení na 800. Na začiatku som vám povedal, že všetko, čo sa v projekte zmení, sa aj vyfarbí na modro, takže zmenili sme termíny a zmenili sme aj tých 800 €. On sa sám zmenil, prepočítal sa. Tak. To znamená, na toto si treba dať pozor, lebo posunutie projektu veľmi často znamená zvýšenie nákladov a nákladov, ktoré sú mimo moci projektového manažéra. To znamená, je to niečo ako vyššia moc, keby v tej fabrike
a vy na to nemáte dosah, ale vás potom budú bičovať, že ste projekt nedodržali. Hej. Takže ak potom sa bude spúšťať projekt v novom termíne, že sa zastaví, a spúšťa sa o 3 mesiace neskôr, tak si treba zase zaktualizovať náklady, lebo tie náklady môžu byť výrazne vyššie. A to sú len náklady, ktoré viete identifikovať. Dobre, takže toto je prvá vec, čo sa týka termínov. Takže v žiadnom prípade nepíšeme tieto termíny tu, ktoré sú, ale vytváram si správne väzby. No a tie väzby sú pre nás jedny z najkľúčovejších vecí. Každá úloha v projekte by mala mať svojho predchodcu, niečo, čo je pred ním a niečo, čo je po ňom. Takže napríklad táto úloha, základy, má svojho predchodcu nejaké financovanie a stavebné povolenie. Tí predchodcovia sú definovaní týmito číslami, slupci predchodcovia, a má svojho následníka, to je úloha, čo ide za ňou, a to je tiež definované cez svojho následníka. No a tí následníci a tí predchodcovia sa v tejto verzii 2019 dajú veľmi krásne vytvárať. A to tak, že stačí kliknúť do toho riadku pri danej úlohe, do stĺpca napríklad následník alebo predchodca a rovno sa vám rozbalí celá ponuka tých predchodcov a následníkov a dokonca ešte aj v štruktúre. Takže nemusíte tam vypisovať číslo a hľadať, ale pekne vám to ukáže a vy si len zaškrtnete, že tu chcem tú úlohu, tú úlohu, tú úlohu. Takže takýmto spôsobom to pekne funguje. Samozrejme, všetky staré postupy fungujú tiež, to znamená, vyznačíte si úlohy cez kontrol, ktoré chcete zaväzbiť, dáte úloha, reťazka. Hej? Toto tiež funguje. Tie staré postupy fungujú. A na čo ale si treba vždy dať pozor, je to, aby ste tu nemali prázdne bunky. To znamená, máte tu stĺpček následník a tieto úlohy plod a trávnik, tu čo sú definované, nemajú následníka. A to je veľký problém, pretože vy máte, dajme tomu, 100-150 tisíc úlohový projekt a ostávajú vám tu takéto mŕtve konce. A tu sa presne môže stať tá situácia, že napríklad tento plod nebude trvať 5 dní, alebo bude trvať 55 dní. Vy už 4.8. oslavujete, že máte koniec, ale ten plod ešte nie je hotový. A z definície projektu vieme, že projekt je hotový vtedy, keď sú hotové všetky úlohy. To znamená, táto úloha nie je hotová, nemôže byť hotový ani celý projekt. Takže ja teraz spravím krok späť. A keby som to mal urobené správne, mal by som väzbu medzi jednou a druhou úlohou, tým milníkom. Hej. A teraz tej úlohe dám dĺžku 55 minút, 55 dní, tak sa mi aj koniec projektu posunie až na september. Hej. Takže ak tam máte správne tú väzbu, tak vás projekt stráži. Rozmýšľa za vás. Pán Baťa pred 100 rokmi povedal myslenie ľuďom, prácu strojom. Vy to vymyslíte, vy to načrtnete a potom software to sám robí. Nie je vo vašich silách, aby ste strážili 1000-úlohový projekt na takej úrovni, že budete kontrolovať, kedy čo sa má. Preto sú tam tie väzby. Takže ešte raz, treba tam dať väzbu, ktorá tam patrí. A zase tam nedávať väzbu, ktorá tam nepatrí. Táto úloha napríklad tiež nemá väzbu, tak jednoducho nájdeme jej následníka. Toto je nejaký trávnik a napríklad tiež koniec projektu. Môže sa stať, že máte úlohu, ktorá logicky nemá následovníka, napríklad nejaké odovzdanie manuálu zákazníkovi, užívateľskému, ale ak náhodou máte takú úlohu, čo treba spraviť a neviaže sa na ňu nič, tak minimálne použite koniec projektu. Nemôže sa stať, že máte tam tie mŕtve konce. Vždy musíte predpokladať, že ten projekt nebudete riadiť vy. Veľmi často sa deje taká vec, že jeden človek to vymyslí a druhý to realizuje. U nás vo firme to voláme lovec, ten vymýšľa a strážca ohňa je ten, čo stráži. To je pedant, má úplne iné vlastnosti ako ten, čo vymýšľa riešenie. Obaja sú v tíme, pomáhajú si, ale často ten pedant je pri realizácii dôležitejší ako ten lovec. Dobre, takže toto sa týka tých väzieb. Míľniky treba dávať všade tam, kde to má význam. Napríklad koniec etapy, fakturácia, prípadne zaplatenie faktúry. Ide o to, aby ste vy presne vedeli, ktorý je ten dôležitý termín. A to musíte vedieť vy, alebo sa musíte v týme dohodnúť. Taká maličká drobnosť, vždy padne otázka na školní, kedy je koniec projektu. No koniec projektu je vždy vtedy, keď sa my dohodneme, že ten koniec projektu je. Pretože keby to bol takýto dom, tak pre stavbára, pre murára je to vtedy, keď mu zákazník podpíše stavebný denník alebo nejaký odovzdávací protokol.
Pre obchodníka je to vtedy, keď sa vyfakturuje. Pre finančného riaditeľa je to vtedy, keď prídu peniaze na účet. A pre riaditeľa spoločnosti je to napríklad vtedy, keď sa skončí záručná doba na všetky tie materiály, tovary, služby. Hej, to znamená, vy si musíte povedať interne, kedy je ten projekt ukončený, aby ste si to vedeli potom vyhodnocovať. Dobre? A takto isto je aj s milníkmi. Takže ak máte dôležitú etapu v rámci projektu, dáte tam milník, alebo medzník, niektoré verzie sa volal. No a ten medzník, ktorý máme tu, taký kosoštvorček s dátumom, tak to je termín, ktorý vy potrebujete spraviť. No a poďme teraz k väzbám. Máme tu spodný príklad, trošku väčší. No a máme tu 3 úlohy, ktoré sú veľmi podobné. Zaväzbené. Ja som teraz vypol tie väzby, aby som vás trošku poplietol. Vyzerá to opticky úplne identicky. Je tam nejaký míľnik, potom sú tam nejaké 3 úlohy a zase nejaký míľnik. Sú to ako keby 2 varianty toho istého. Prvá varianta a druhá varianta. No, ale výsledok nie je taký istý. Pretože v tomto prvom príklade, ja si zobrazím väzby tak, aby som ich videl, máte nastavené väzby také, že máte väzby start to start. To znamená, povedali ste počítaču, milím náš počítač, tieto väzby tu, čo sú, začiatky, všetky tieto úlohy sa musia začať naraz. Čo nemusí byť pravda. A v tejto väzbe spodnej máte napísané, všetky tieto úlohy majú spoločného predchodcu a mali by mať spoločného aj nasledovníka. To znamená, od spodku pôjdem. Táto väzba má predchodcu úlohu číslo 23 začiatok etapy a koniec etapy je následník. Stredná úloha to isté, táto vrchná, akurát tu je chýba ešte jedna väzba, takže tu teraz dokončím. V tomto prípade ste povedali vrchnom, že tieto úlohy musia začať naraz a v tomto spodnom prípade ste povedali, že úlohy môžu začať naraz, ale nemusia začať naraz, ale musia byť hotové všetky 3 na to, aby ste mohli povedať, že etapa je ukončená. Poviem to teraz z pohľadu ľudí, keby tam bol napríklad človek, tak tu potrebujete jedného človeka, tu potrebujete druhého človeka a potrebujete tretieho človeka, ktoré úlohy má plniť. Lebo potrebujete 3 ľudí naraz. A v tejto spodnej časti, teoreticky, táto druhá úloha, táto spodná úloha, tretia, sa nemusí začať s tou prvou, ale môže sa začať plniť napríklad, keď sa táto prvá skončí. To znamená, ako keby sa tu posunula neskôr. Vidíte to? A tým pádom by to všetko zvládli len 2 ľudia. Takže tým prvým prípadom by ste si vlastne vyrobili problém, pretože mali by ste dopyt po 3 zamestnancoch, 3 pracovníkoch, kdežto v tom druhom to zvládnu 2. Takže vždy treba dávať len väzby, ktoré tam treba dať a nedávať tam väzby, ktoré netreba dať. V tomto prvom prípade tie väzby typu start to start, ktoré sme tu použili, ktoré som tu ja použil, tak zbytočne vás zväzujú a už sa v tom ťažšie potom pracuje. Nezväzujte si ruky v čase plánovania projektu, pretože príde realizácia, prídu choroby, prídu kadejaké výnimky a potom len budete naháňať termín. Ale keď si to naplníte alebo nakrmíte takýmito obmedzeniami vopred, tak vám to bude spôsobovať problém. No a ideme teraz na poslednú vec a to je kritická úloha. Kritická úloha projektu, ja si ju zobrazím, je to skryté hore v menu formát, kritické úlohy, sú úlohy, ktoré sú takzvané najdlhšie v projekte. Je to skupina úloh, alebo cesta cez ten projekt, ktorá je najdlhšia. A túto kritickú cestu si treba strážiť. Kritická cesta vždy v projekte je. Keby ste mali jednu úlohu, ktorá trvá 100 dní, hej, vidíte, tu dole som napísal 100 dní, tak tá bude kritická. Keď máte úlohy zaväzbené správne, tak jedna cesta určite bude kritická cez ten projekt. My tu máme príklad taký, že tu máme 2 úlohy, ktoré majú rovnakú dĺžku. Preto sú obe na kritickej ceste a preto ich obe treba strážiť. Tieto modré úlohy v tejto spodnej časti sú nekritické a s tými nemáme žiadny problém, pokiaľ sa začnú plniť a končiť na čas. A tieto kritické úlohy musíte veľmi strážiť, pretože ktorákoľvek úloha by sa predĺžila, tak by sa mohol posunúť ten projekt. Hej. Takže poviem teraz príklad. Táto úloha, tento bazén má 2 dní. Keby aj trvala 5 dní, tak sa nič nestane. Pretože existuje tu tzv. Voľná časová rezerva a tie úlohy sa splnia neskôr. Ale hoci ktorá z týchto úloh
Ja len upozorňujem, že končíme 4.8. Tieto steny, keby netrvali týždeň, ktoré počítač vybere ako 5 dní, ale trvali by 6 dní, 6D, tak už sa nám to posunie na 5.8. Takže tie kritické úlohy si treba strážiť a na druhej strane, keď príde šéf a povie, milý zlatý, potrebujeme sa vojsť do 4.8. to musíme spraviť, to znamená, musíme to skrátiť, tak skracovať tento bazén asi nemá veľký význam. Ale keby ste dokázali odstraňovanie týchto chýb, tento časový buffer, čo máme na záver, skrátiť na 4 dní, tak by ste sa dostali na 4.8. Takže vždy tá kritická cesta je váš kamarát, aj keď sa volá tak škaredo, hej, my to bereme negatívne, ale je kamarát a treba si ho strážiť a využívať to, že si ju viem kedykoľvek zobraziť. Takže môžem si zobraziť kritické úlohy, ešte raz, je to hore formát a kritické úlohy. Hej, a sa mi to pekne vysvieti. Keď budete mať veľký projekt, tak môžete kliknúť hore na menu zobraziť a nastavíte si filter a vo filtri si nastavíte iba kritické úlohy. Kritické. Vidíte? Kritické. On vám nechá len tie riadky, ktoré sú kritické. Niečo ako filter v Exceli. A vtedy budete vlastne strážiť si ten svoj harmonogram najlepšie. Pozor na jednu vec, aby ste nepreflákali čas, ktorý máte na nekritických úlohách, lebo oni sa potom môžu stať kritické tiež. Takže ten projekt musí byť v čerstvom stave, musíte si ho stále strážiť, aby vám to neulietlo. Hej. Tak. Dobre, no svoj čas som vyplnil, som vám slúbil 30 minút, bolo to 32. Teraz, čo sa týka toho projektu, vy ste si všetci mali možnosť stiahnuť, alebo ste si stiahli ten kalendár. Bolo by fajn, keby ste si ten kalendár dali do svojho harmonogramu. Bolo by fajn, keby ste si teraz ten kalendár so sviatkami, ktorý máte, prípadne doplnili o nejaké zmeny, ktoré sú u vás. Napríklad, neviem, či je to v tejto ekonomickej situácii dobré, ale ak budete mať nejaký športový deň v júni, tak je to zase čas, kedy sa nepracuje a kedy sa ten projekt posunie. Alebo budete mať celozávodnú dovolenku, tiež to môžete dať do tohto kalendára a môžete to už potom používať. A tie znalosti, čo ste dneska získali, čo ste sa nové naučili, by bolo dobre, keby ste čím skôr dostali do praxe. To znamená už dnes, zajtra. Minimálne ten kalendár si nahrajte. Ja som vám to ukázal, teda ako sa ten kalendár tam nahráva, s tým, že na našom webe, keď si stiahovali ste ten kalendár, tak sme vám aj ponúkli video k tomu. Takže môžeme vám na to video ešte poslať odkaz a môžete ho potom použiť. A budúci týždeň budeme mať školenie k Microsoft Projectu. Microsoft Projektu, vy ste už aj klikli niektorí na túto stránku, naučte sa riadiť projekty. A toto je prvá časť dvojdňového bloku, ktoré my školievame, kde sa vlastne učíme základom plánovania projektu. Polovica takmer všetky obrázky sú vlastne z tohto prvého. Takže kde sa naučíme správne plánovať projekty, definovať nové úlohy a vrátanie dĺžky trvania a osvojíte si organizačnú štruktúru projektu. No a k jednotlivým úlohám budeme už aj zadávať zdroje, to znamená ľudí, materiál a naznačíme si v tejto prvej časti aj ako sa riešia peniaze. Tam už aj peniaze začnú vystupovať, pevné náklady na úlohy, aj variabilné, ktoré sa týkajú zdrojov. No a samozrejme vytlačíme si. Takže mám tu jeden maličký bonus pre vás. Všetci, čo si objednáte tento kurz 18. a 19.6., ten kurz bude online, takže pôjdeme na diaľku, tak dostanete na jeden rok elektronický kurz Microsoft Project 2010 je desiatka v češtine. Je tam 72 inštruktážnych videí a dostanete ako bonus k tomu kurzu. Takže ak chcete, pozývam vás na online školenie, ktoré bude 18. 19.6., to znamená budúci týždeň štvrtok, piatok, už sú tu aj časy od 9. do 12. a od 13. do 15. A toto je jedna možnosť vzdelávania. Druhá možnosť, ktorú my považujeme za lepšiu, je takú, že zbalíme si my počítačovú učebňu do auta a prídeme k vám so 6 až 10 počítačmi a na mieste vás vyškolíme to, čo potrebujú vaši ľudia a s tým, že to vieme trošku prispôsobiť na vaše potreby. Takže Project používajú výrobné fabriky, budem teraz konkrétny, napríklad na prípravu prototypov a prípravu výroby. Takže napríklad jedna fabrika v Poprade, čo robí vagóny, to používa na prípravu prototypov.
fabrika, čo vyrába žiarovky v Nových Zámkoch, to používa tiež na novú linku. Takisto výroba žiaroviek, teraz v Trenčíne, známa firma na 5 písmen, tiež to používa na plánovanie výroby. Máme jednu firmu v Ružomberku, gigantickú, ktorá to robí, používa projekt na údržbu, pravidelne opakujúce sa činnosti. A veľmi pekne sa dokážu z toho učiť, budovanie znalosti firmy. Takže z mojej strany táto pozvánka platí. Kto bude sa chcieť zúčastniť kurzu 18. 19. online kurzu Microsoft Project, dostane od nás ešte bezplatne elektronický kurz na 1 rok so 72 videami a ohľadne projektu. Je to ale upozorňujem v češtine a je to na verziu 2010. My už máme 19 teraz, takže vás potom upozorním na rozdiely, ktoré sú tam, ale ten kurz je úžasný v tom, že si viete kedykoľvek zopakovať veci. To znamená, niečo vás napadne, idete, pozriete, urobíte to. Je to jediný kurz, ktorý existuje na československom trhu. Je to vlastne videokurs, hej, krátke videá. Výborne. Takže z mojej strany by to bolo momentálne zatiaľ všetko. My vám pošleme nejaké materiály ešte z tohto školenia. Pošleme aj tú pozvánku na ten kurz, odkaz. A ja sa budem tešiť na vaše otázky. Ak chcete, môžete si zapnúť mikrofóny a klásť ich teraz, alebo aj potom na kontaktoch, ktoré sú v tých mailoch. No a budem sa tešiť na osobné stretnutie u vás. Takže